Ahojte priatelia, pozdravujem vás pri ďalšom videu a konečne po veľmi dlhej dobe sa budem snažiť dneska vám niečo natočiť nejaký zážitok. Ako tradične sa nachádzam v Turcii, to už asi ste postrehli z tých úvodných záberov. Je v podstate koniec októbra, takže už je relatívne to schodné počasie. Dneska pofúkuje aj taký dosť silný vietor, takže som si musel dať čiapku, lebo už mi je aj zima. Je v podstate tak polooblačno až zamračené, takže uvidíme. No a teplota je asi zhruba nejakých 13 stupňov, 12. No, pocitovo je nižšia, pretože fúka tento vietor. Takže čo? Môžeme loviť všetku zver, ktorú povoluje zákon. Takže budem sa sústrediť hlavne na loď diviakov ako tradične, a keď príde aj nejaká vysoká, nejaký jeleň, takže určite sa nevyhnem alebo nebudem sa tomu brániť, aby som niečo neulovil, či bude buď výradové alebo lovné. Takže na začiatok toľko. Idem trošku neskôr, ako by som chcel, pretože som sa zdržal v práci, ale to nevadí. Chcel by som vám dneska aj predstaviť nočné videnie, ktoré už používam nejaký ten rok, ale nemal som príležitosť vám ho nejako bližšie priblížiť, pretože som s ním robil nejaké testy a tak ďalej. Takže určite vám priblížim aj toto nočné videnie, ktoré som vymenil za Parda, ktoré už dávnejšie nepoužívam. Takže určite sa môžete tešiť aj na nejaké zábery, ktoré som s ním natočil. Takže určite to bude dneska celkom zaujímavé. Takže idem zatiaľ čakať. Som v oblasti, kde je taký mladý les a v podstate vysoká tráva. Takže na tie diviaky to nebude úplne ideálne. Budem čakať do zotmenia a v prípade, ak sa mi tu dneska nič neukáže, tak mám vyhliadnuté ešte jedno miesto, kde by som eventuálne chcel sa premiestniť, a je to miesto, kde je v podstate zdiskované strnisko po kukurici. Tam sa to zver pomerne dosť veľa združuje, alebo respektíve je to také prechodové miesto, takže by som sa chcel tam, ak sa mi tu dneska nič nepodarí, tak sa presuniem tam a tam by to mohlo byť celkom zaujímavé. Takže zatiaľ toľko a idem čakať. Bohu zdar. Takže priatelia, dovolte, aby som vám predstavil nočné zariadenie, alebo nočné videnie, ktoré používam. Je to zariadenie od spoločnosti Higmicro. Vopred upozorňujem, že nikomu nerobím reklamu, je to moje osobné rozhodnutie, kúpil som si ho za moje peniaze, nikto mi ho nedaroval a nerobím žiadne promo. Je to z jednoduchého dôvodu, je to už v podstate tretie zariadenie, ktoré mám, alebo respektíve dve zariadenia od Higmicra som si zaobstaral, tak bol som s nimi veľmi spokojný, takže moja voľba vzhľadom na cenu a tie schopnosti a výkon, ktorý ponúka toto zariadenie, som sa rozhodol, že toto zariadenie si zakúpim. Je to Higmicro Cheetah, modelový rad C32F s diaľkomerom. Momentálna cena sa pohybuje, predpokladám, už okolo 500-600 eur, čo je fakt zanedbateľná cena oproti tomu, čo stoja termovízie, alebo za čo som si kupoval termovízie. Takže samozrejme nechcem tým povedať, že to je úplne lacné, ale to zariadenie za tú cenu ponúka veľmi veľa muziky. Mám s tým odpolované už zo pár kusov, takže môžem vám to zo strihu ukázať. Naozaj som s týmto zariadením veľmi spokojný. Je to zariadenie, ktoré v podstate sa dá použiť aj ako predsádka. Keď sa vymení táto očnica, keď sa vyšrobuje očnica, tak sa dá v podstate tu namontovať
rýchlo upínacia montáž na puškohľad. Používal som aj to, z začiatku som používal predovšetkým to zariadenie ako predsádku, ale zhodnotil som po istej dobe, že v podstate sa toto zariadenie alebo obraz v tomto zariadení je o mnoho kvalitnejší, keď je to ako samotný zameriavač. Takže z toho dôvodu som sa rozhodol, že si na to zakúpim v podstate montáž a budem to používať ako samotné zariadenie. Mám k tomu jednu takú, by som povedal, výtku, ktorá v podstate toto zariadenie z môjho pohľadu urobilo nepoužiteľné. Je to samotný prísvit. Ten prísvit je v podstate nepoužiteľný. Ten prísvit, keď si to zariadenie zakúpite bez externého prísvitu, tak toto zariadenie je v noci v podstate skoro nepoužiteľné. Je to z toho dôvodu, že tento prísvit je tak slabý a robí takú hmlu, že v podstate nevidíte vôbec nič. Takže ja prísvit na tomto zariadení vôbec nepoužívam. Zakúpil som si externý prísvit priamo už potom zo zariadení, pretože predajca mi odporučil, aby som si tento externý prísvit kúpil. Je to obyčajný laserový 940 nanometrový, myslím, že to má 940 nanometrov. Je tam obyčajná montáž, ktorú pripevním úplne jednoducho na hlaveň a v podstate môžem používať. Je na vás, aké zariadenie si už kúpite k tomuto, ale určite, k tomuto, aké zariadenie alebo aké prísvit si kúpite už na vás, ale určite odporúčam si k tomuto zariadeniu ten prísvit kúpiť, pretože opakujem, toto zariadenie je bez prísvitu nepoužiteľné. Čo kvitujem je to, že k zariadeniu boli už aj dve nabíjacie baterky, čo je fajn, ale zasa nevýhoda je v tom, že to púzdro, ktoré bolo k zariadeniu, zabudol som si ho doma, chcel som vám ukázať, je v podstate pre prenos v prípade, ak to máte ako predsádku, alebo ako dokonca aj ako nezameriavač, len ako pozorovacie zariadenie, je v podstate to púzdro nepoužiteľné. Takže to je jediná výtka, ktorú k tomu mám. Pretože keď som si zakupoval túto termovíziu, tento Thunder, v podstate tam baterky neboli. Boli tam dve baterky, ktoré boli dokonca nenabíjacie, takže človek si musel v rýchlosti niekde zháňať aj nabíjacie baterky. Čo v dnešnej dobe nie je problém, ale v podstate je to taký detail, že keď na to zabudnete, tak to zariadenie v podstate nemôžete hneď používať, ako by ste chceli. Takže zatiaľ iba toľko, ukážem vám zo pár záberov, ktoré v podstate toto zariadenie, aký má výkon, v podstate ako sa používa, takže fajn. Čo sa týka teraz ešte jedna vec, v minulom septembri alebo v auguste sa toto zariadenie aktualizuje nový firmware alebo software, takže má nové ovládanie a dokonca tieto zariadenia, keď si zakúpite toto zariadenie, tak to už má aj balistickú krivku. Zatiaľ som sa s tým veľmi nehral, ale vyzerá to ako veľmi dobrá vec. Samozrejme, že strieľať s týmto na 400 metrov je už otázne, ale v podstate do tých 150-200 metrov na diviaky úplne v pohode. V prípade za predpokladu, že nemáte pred sebou nejakú prekážku, pretože v prípade, ak máte pred sebou nejakú prekážku, trávu alebo nejaký kopček alebo niečo, tak v podstate odraz z tohto prísvitu sa vám odrazí do zariadenia a za ten najbližší bod, ktorý osvetlíte, nevidíte nič. Čo má výhodu zase termovízia, ale tu je dôležitú vec, som zabudol povedať, ktorú som mohol povedať na začiatku. Dôležitá vec je tá, že v podstate ja som si zakúpil toto nočné videnie z toho dôvodu, že môže sa loviť už aj všetká raticová zver, to znamená aj jelene, a teda tá zver sa môže loviť pomocou nočných videní. A túto termovíziu, ktorú mám ja, je to 35-ka. 35-ke človek, alebo respektíve dá sa rozoznať, že je to jeleň, ale neviete, že či ten jeleň je chovný, alebo je výradový, alebo inak povedané. Môžete sa veľmi ľahko pomýliť pri streľbe. Takže už je aj nový model, je to Thunder 2 50-ka. Uvidím, kedy sa k nej dostanem. Musím si na ňu našetriť, ale musím si hlavne na ňu našetriť a v tej 50-ke že vraj už vidno aj parožie. Takže uvidím, ale
Toto zariadenie som si kúpil v podstate za zlomkovú cenu tej termovízie, takže čo sa týka výkonu, je to fakt super. Takže tu krásne vidno parožie, môžete strieľať, môžete to používať ako v podstate ako samotný zamrievač aj cez deň. Sice ten obraz nie je až taký kvalitný ako cez puškohľad, ale v podstate dá sa používať. Niekto by si povedal, že v pohode, podľa mňa to nie je úplne použiteľné cez deň, hlavne na lov srncov a takejto menšej zvery, kde naozaj, keď to je ďalej, tak sa nedá v podstate ten srnec úplne dobre prečítať. Takže dá sa používať aj cez deň, aj v noci, môžete to používať ako predsádku, samostatný zameriavač, alebo v podstate ako pozorovacie zariadenie s tým, že v podstate toto si prečítate, aká tá zver je, aké to má parožie, a potom s termovíziou, ktorú môžem samozrejme použiť ako to isté, že si to vymením si očnicu, nasadím tam rýchlo upínací adaptér a môžem to používať naopak. Toto môžem používať ako pozorovacie zariadenie a toto môžem používať ako v podstate strelecký zameriavač. Takže na začiatok v podstate toľko. Určite som veľa vecí zabudol povedať, ale dôležité je to, že ostatné veci, ktoré som nepovedal, si samozrejme viete zistiť na internete, hej, nejaké parametre a tak ďalej. Dôležité je to, aby som vám ukázal v podstate, ako to vyzerá v praxi, popísal nejaké veci a aby ste si urobili z toho vlastný názor, že či si to zariadenie chcete alebo nechcete kúpiť. Takže zatiaľ toľko. Takže ešte v krátkosti vám predstavím v podstate úplne jednoduché ovládanie. Čiže dlhším stlačením sa zariadenie zapne, trvá mu to asi do nejakých 6 sekúnd od stlačenia, čo je v podstate pomerne dosť rýchle, pretože samozrejme ono to vnútri má svoj operačný systém, takže nie je to ako staré nočné vedenia, ktoré ste iba zapli a tie boli do 2 sekúnd načítané, alebo respektíve do 2 sekúnd fungovali. Tieto zariadenie už majú operačný systém, takže to trošku trvá. Ale na môj vkus je to pomerne dosť rýchle. Dá sa potom krátkym stlačením, v podstate keď to stlačíte, tak dostanete sa do standby režimu, ktorý vlastne slúži na to, že že zariadenie máte zapnuté, ale samozrejme nevybíja to tak baterku, lebo displej nie je zapnutý. Neviem presne, akú to má výdrž, ale tuším, že v základnom manuáli je 6 hodín. To by som bol samozrejme trošku opatrný v takomto tvrdení, pretože aj životnosť baterky na základe toho, koľko cyklov ste už nabíjali, samozrejme má nejakú životnosť a záleží to hlavne dosť výrazne od toho, aká je vonkajšia teplota. Čiže ak je teplo, verím tomu, že áno, ale ak budete sedieť v zime pri teplote 0 alebo nedaj Bohe pri nejakých záporných teplotách, tak si myslím, že 6 hodín je veľmi optimistický údaj. Ale to je jedno. Baterky sú dve, výmena je veľmi jednoduchá a rýchla, to znamená, vytočíte tento vrchný uzáver, vymeniete baterku a fungujete ďalej, bez toho, aby ste niečo potrebovali komplikované robiť. Takže zariadenie mám vypnuté, teraz si ho zapnem, to je v podstate hneď do ani sekundy, v podstate je to zapnuté a môžete používať. Druhé stlačidlo slúži na to, aby ste si prepínali režimy. Ja osobne, čo som zabudol povedať, používam režim hmla, čiže zariadenie je v podstate v režime nočného videnia, ale nepoužíva tento prísvit, pretože ten prísvit robí iba väčšiu galibu ako úžitok. Takže ja v noci používam v podstate toto nočné zariadenie v režime hmla, kde používam iba externý prísvit. A s krátkým stlačením tohto tlačidla v podstate urobím meranie. To meranie je trošku excentricky od zámerného bodu, pretože je nastavené na nejakú os a samozrejme strelivo sa môže meniť, takže, alebo respektíve strela vystrelená zo zbrane samozrejme má inú rovinu ako má toto, takže v podstate zámerný kríž môže tu byť trošku mylné, zámerný kríž je na určitom bode, povedzme nižšie, a zamerievací bod na laserový diarkomer je trošku vyššie. Meranie je veľmi rýchle, v podstate
do sekundy máte odmeranú vzdialenosť, čo je fajn. Môžete si po novom, keď máte zaktualizovaný, v podstate, ak máte zaktualizované toto zariadenie, na verziu už teraz neviem akú, môžem to dať do popisku videa, tak je tam už v podstate aj balistický kalkulátor, ktorý vám prepočítava na základe vstupných dát, keď si vložíte vstupné dáta, akú máte výšku, odhlavne, aké strelivo, počiatočná rýchlosť a tak ďalej, balistický koeficient strely. Keď si tieto informácie tam zadáte, tak ono to prepočítava aj v podstate pokles dráhy letu, takže to je fajn, je to veľmi užitočné. Čo sa týka približovania, tak to je v podstate toto koliesko. Je úplne jemnučké, takže sa môže stať niekedy, že ani nechtiac ním potočíte, čiže otáčaním v protismeru, alebo respektíve otáčaním dopredu, v protismeru hodinových ročičiek približujete až na nejakú úroveň 21,6, ale 21,6 krát alebo 26 krát priblížená vzdialenosť je v podstate už dosť, tak by som povedal, že nepoužiteľné, pretože ten obraz je už taký rozpixelovaný alebo rozmazaný, že už to v podstate použiteľné ale nie je. Do tých v podstate 10,8 násobného zväčšenia by som povedal, že to celkom použiteľné je. V podstate to si môžete pozrieť, že ako to vyzerá vlastne. 21,6, to je už také otázne. 10,8, dá sa povedať, že celkom fajn. Keď si zoberiem, že toto je vzdialenosť, tento krík je vzdialený 260 metrov, čo je pekná vzdialenosť, tak si myslím, že to 10,8 násobné zväčšenie je celkom v pohode. Sú strelci, ktorí strieľajú do 120 metrov a sú strelci, ktorí strieľajú aj 300 metrov a viac, takže je to o tom, kto si ako trúfa. Ja osobne používam zväčšenie okolo tých 5,4 až 10,8, v prípade už keď tu zver viem, že mám zameranú, prečítanú a potrebujem si ju priblížiť a strieľať v podstate buď na hlavu alebo už na komoru, tak samozrejme to priblíženie je fajn, ale to najväčšie priblíženie si myslím, že osobne si myslím, že nie je úplne až použiteľné. A je to v podstate multifunkčné tlačidlo. S tlačením tohto tlačidla sa spustí nahrávanie videa. Takisto následným stlačením sa ukončí nahrávanie videa, čo je veľmi praktické z môjho pohľadu. Je to veľmi, veľmi funkčné, takže fajn. A určite vám ukážem nejaké zábery z tohto dneska večer, aby ste si vedeli predstaviť, že v podstate aký to má účinok a či vám to v podstate stojí za to. Takže zatiaľ toľko. A ešte jednu vec. Trošku sa budem vracať, nemám napísaný scenár, takže je to také z hlavy. Samozrejme, tu je predná očnica, respektíve objektív, ktorý samozrejme, tu si ho viete, vzdialenosťou si viete doostrovať. Samozrejme, potom očnicu si viete doostrovať podľa toho, či nosíte okuliare alebo nenosíte, podľa toho, aké máte dioptrie, takže v pohode. Hovorím, ja to mám na výver lište, v podstate môžem tu používať aj štandardný zameriavač puškohľad, používam ho, dneska som si ho nezobral, ale v podstate používam ho štandardne, bežne a keď príde večer, tak si nahadzujem toto zariadenie, alebo keď sa zotmie, tak si ho nahadzujem. Ako som už spomínal, v podstate ako predsádka som s tým veľmi nebol spokojný, pretože vždycky bolo dôležité, ako si tu na predsádku nasadíte, že či ju nedáte trošku krivo, excentricky a tak ďalej a potom vám to robí problémy pri streľbe, že človek si myslí, že mal zamierené dobre, ale nakoniec sa strela išla niekde inde, buď tu zver poškodil, alebo ju úplne netrafil, takže preto som sa rozhodol. Aj preto som sa rozhodol, že si toto zariadenie zaobstarám ako samostatný zameriavač, podľa mňa je to o mnoho príjemnejšie. Je tá zbraň ľahšia na nosenie a ten obraz je o mnoho kvalitnejší, keď to máte ako samotné zariadenie, ako oproti tomu, keď to máte ako predsádku. Osobne doporučujem, ak si toto zariadenie chcete zakúpiť, alebo respektíve ako chcete používať, tak je dobré mať výver lištu, kde si vymieňate puškohľad za toto zariadenie a máte to super vyriešené. Tá výmena trvá pár sekúnd, podľa toho, ako kto je šikovný. Ja mám tieto samozrejme, toto dá sa kúpiť aj originál Higmicro, rýchlo upínacia montáž, ale to je dosť drahá. Ja som toto kúpil, sa mi zdá, že za nejakých
60 eur. Samozrejme tá cena sa môže pohybovať v čase. Takže používam na to takú vychytávku. Ukážem vám ju, sekundu. Takže ja na to používam takýto pliešok v podstate, ktorý mi slúži na to, aby som dotiahol pliešok. Je to v podstate taká sranda z AliExpressu za 1 euro. Je to taká pliešok prežitia, sa tomu hovorí. Sú tu rôzne kľúče a pílka a nejaký nožík. V podstate zakúpil som si to, neviem, už niekedy dávno, ale zistil som, že sa mi to hodí na upevňovanie tejto lišty, kde som vlastne ušetril kopec peňazí za to, že by som tam mal v podstate rýchlo upínacie doťahovacie šroby. Ešte tu jedna možnosť, že tieto šroby sa dajú vymeniť za tzv. Motýliky, takže rozmýšľam ešte nad tým, že tu vymením tie motýliky a budem to používať ako v podstate ako rýchlu upínaciu montáž. Samozrejme, že na puškohľade mám rýchlu upínaciu montáž, tam sa s takýmito vecami nehrám, ale myslím si, že za rýchlu upínaciu montáž od Hikmikra sú to podľa mňa vyhodené peniaze, kde sa to veľmi jednoducho dá takto vyriešiť. Takže to je len taká vychytávka, ktorú možno využijete. Ešte vám chcem povedať zo pár slov k prísvitu. Tento prísvit som si zakúpil, ak budete mať záujem, tak mi napíšte do komentára, pošlem vám link, kde som si ho zakúpil. V podstate som s ním veľmi spokojný, dosvit je dostatočný, ten vám ukážem, budete vidieť. Je tu v podstate taký regulátor, kde si regulujete v podstate intenzitu toho svetla, alebo toho prísvitu. S tlačením si ho v podstate zapnete, vypnete. Je tu taký indikátor v podstate zapnutia, pretože je to laserový, alebo je to laserové infračervené svetlo. Ak som sa dobre vyjadril, ak nie, tak sa ma opravte. Takže v podstate nie je ho vidno, čiže tam tento indikátor je veľmi fajn. Neviem, ako je to na iných zariadeniach, ale tu je to fajn, že vlastne vidíte, že to zariadenie je zapnuté a keď to samozrejme nesvietí, je vypnuté. Je tam jedna nevýhoda, že ho môžete veľmi ľahko stlačiť a pritom ani nevidíte vo vrecku, že svieti a samozrejme baterka sa vybíja a vie to sa celkom slušne prehriať. Takže ja to robím tak, že si vždycky tú baterku vyberiem a keď idem naposled, tak si ju tam v podstate zastrčím a v podstate používam. Ďalšia vec je taká, že ešte tu samozrejme reguláciu toho svetelného lúča, ktorý si môžete regulovať, takže je to z tohto dôvodu fajn. Je to veľmi malé zariadenie, veľmi ľahké zariadenie, viete si ho vložiť do vrecka, nezaberá veľa miesta. S týmto zariadením bola k tomu aj nabíjačka, baterka, čiže komplet všetky komponenty, ktoré sú potrebné, aby ste to mohli rovno v podstate používať. Takže chválim a hovorím, ak budete chcieť, tak vám samozrejme dám link, alebo teda predávajúceho, ktorý mi toto nejakým spôsobom predal. Takže to je len tak, keď si zabezpečíte iné, je to na vás. Ale hovorím, opakujem to už asi 4. alebo 5. krát, toto nočné zariadenie bez prísvitu v podstate nepoužiteľné. Takže len toľko, uvidíte ako to v podstate funguje. Začína stmievať, no ale zatiaľ vôbec nič. Takže zatiaľ neviem. A predo mnou sú diviaky.
mikrofonový. Škoda, že je teraz. A už ide von. Mladý jeleň. Pekný, pekný. To je len v strednom veku. Odhadujem mu nejakých 7 rokov. 8. Pekný jeleň. 76 metrov. Takže začiatok celkom dobrý, ale jeleň je chovný, takže zatiaľ nič, čakáme ďalej. Chcem vám ešte v krátkosti ukázať, ako zariadenie funguje úplne v noci. Takže vám ukážem, alebo respektíve predvediem jednotlivé režimy, ktoré zariadenie používa alebo má. Takže poďme na to. Toto je momentálne režim hmla. Tam môžete vidieť piktogram. To znamená, že zariadenie je v režime nočného videnia bez použitia interného prísvitu. Takže samozrejme v úplnej tme samozrejme zariadenie nemá šancu bez prísvitu. Rozmazané v podstate nedá sa nič pozorovať. Teraz som prepol zariadenie do denného režimu. Teraz som prepol zariadenie do nočného režimu, kde sa automaticky aktivuje aj interný prísvit. Za mňa v podstate veľké sklamanie na 60 metrov ako tak použiteľné, ale ďalej absolútne vôbec. Toto je režim zeleného zobrazenia, oranžového zobrazenia a toto je režim automatického prepínania a teraz som prepol zariadenie do režimu hmla, to znamená
Nočné videnie, ako som spomínal, bez použitia interného prísvitu. Teraz som zapol externý prísvit, samozrejme kvalita je úplne niekde inde. Na 60 metrov v podstate úplne super, použiteľné, paráda. No a teraz vám ukážem na vzdialenosť trošku väčšiu. To je tých spomínaných 214 metrov, relatívne v pohode, za podmienok, že pred vami nie je žiadna prekážka, od ktorého sa v podstate ten prísvit odrazí naspäť do zariadenia a za tým v podstate už nie je nič vidieť. No, na 215 metrov strieľať v takomto poraste je už veľká odvaha, ale to je už na každého rozhodnutí. Takže takto môžete vidieť, ako v podstate, aký má zariadenie výkon, ako v ňom je vidieť. Poviem na rovinu, tuto vám ešte ukážem, v podstate toto je vzdialenosť 163 metrov, podľa mňa úplne v pohode. Vrátim sa k tomu, v podstate je už na každom, ako sa rozhodne strieľať, ako si trúfa. Takže asi tak. Takže sedím tu už dosť dlho, bez toho, aby sa niečo ukázalo. Takže je mi dosť veľká zima, že sedím tu bez pohnutia. Takže zvažujem, že sa premiestním na to pole, na to stredisko, kde je o mnoho väčší predpoklad, že tam niečo stretnem, že tam niečo bude. Možno tam budú diviaky, možno nejaká vysoká a možno aj možno nejaký jeleň, takže nikdy neviem. Rozmýšľam nad tým, že sa tam idem presunúť a idem to tu zbaliť, pretože naozaj zver tu nejaká je, ale všetko ďaleko a predpokladám, ako som vravel, že tam to môže byť zaujímavejšie, takže idem sa zbaliť a idem sa tam pozrieť na to. Je to miesto, kde nie je žiadny posed, nie je to úplne ďaleko od obce, takže budem v podstate piršovať s paličkou, alebo respektíve s trojnožkou, no a uvidím, ak tam niečo bude, tak budem rád, určite tam niečo bude, ak bude niečo na dostrel, tak budem veľmi rád a ešte niečo spolu eventuálne zažijeme, takže ešte idem sa tam pozrieť. Zatiaľ čaute. Hneď ako som sa presunul na nové miesto, už ma tam čakala malá črieda vysokej. V diaľke som počul rev jeleňov. Hovorím si, neunáhli sa. Tu musí byť niekde jeleň, len treba chvíľu počkať. Za chrbtom v diaľke som počul niečo, ako keby utekať. No nevenoval som tomu pozornosť. Ale tie kroky sa približovali. Tak som sa s trojnožkou otočil a neveril som vlastným očiam.
No, takže idem pozrieť jeleňa. Aký to je? Odhadujem, to je nejaká druhá veková trieda, nejakých 5-6 rokov, že bude mať. No a na jednej strane taká krátučká korunka s krátučkými výsadami a na druhej strane mal výdlu, takže určite je to výradový jeleň. Len teraz, kde to je? Však musíme pozrieť termovíziou. Tu je. Človek je v noci taký trošku dezorientovaný. Takže konečne je jeleň ulovený, veľmi sa teším. Tu si. Ajajaj. Vítaj, kamarát. Toto je prvá rana, ale ešte sa dvíhal po tejto rane, tak to je zaujímavé, tak som mu vyťal ešte jednu, no a potom samozrejme zhasol. No nádhera, krása, fú, veľmi sa teším. Ako vravím, maličká vidla, maličká koruna, tuto vidla, takže super, lov zdar, teším sa veľmi. A ešte ale neručia. Super. Krásne zviera, nádherné.